napriek tomu, že ekonomika Slovenska medziročne kontinuálne rastie, v podstate už druhým rokom, tak slovenské stavebníctvo medziročne klesá a ten pokles je pomerne významný. Medziročný pokles na domácom stavebnom trhu v januári 2017 oproti januáru 2016 je 18,2%, čo je pomerne významné číslo. Klesá nám predovšetkým nová výstavba a v novej výstavbe predovšetkým výstavba infraštruktúrnych stavieb, čo sú na Slovensku, predovšetkým cestná infraštruktúra a železničná. Otázkou fóra stavebných investícií sme sa zaoberali pomerne dlhšiu dobu. My chceme otvoriť platformu, kde by na odbornej báze sme odborníci na Slovensku, ale aj ostatná verejnosť mohli diskutovať palčivé otázky a otvorené otázky slovenského stavebníctva. Príčiny poklesu stavebnej produkcie, potom čo sa týka dopravnej infraštruktúry, chýbajúci plán a stratégia. Potom je otázka samozrejme prípravy stavebnej legislatívy. Bude to určite diskusia aj otázky ohľadom nového stavebného zákona, čo už je evergreen cez niekoľko vlád. Veľmi intenzívne v spolupráci so Slovenskou komorou stavebných inžinierov a komorou architektov, Slovenskou komorou architektov pracujeme na tézach nového stavebného zákona s tým, že ministerstvo vo svojom legislatívnom pláne vlády, ktorý má do roku 2020 ambíciu pripraviť nový stavebný zákon na platforme toho, čo je dneska, alebo čo bol do dneska pripravený. Tie veľké výzvy do budúcnosti, ktoré sú, je predovšetkým stratégia Európskej únie o znižovaní spotreby energií, budov alebo stavebníctve ako také, nemyslím pri zhotovovaní stavieb, ale stavieb už hotových. Systém odborného vzdelávania v stavebníctve a prierezovo, či už základného, to znamená, kde vychováme robotníkov, alebo aj stredoškolského a vysokoškolského, zaostáva za požiadavkami a je nedostatočný. Pre stavebníctvo je typický vysoký podiel živnostníkov, ktorí vykonávajú takmer tretinu stavebnej produkcie na Slovensku. Skutočnosťou je, že pri robotníckych zamestnaniach je viac ako polovička zamestnancov starších ako 45 rokov. Pred 10 rokmi sme to mali 38 rokov, dnes to máme 45 rokov a takýto trend, keď bude, tak o 10 rokov budeme mať alebo o 15 rokov budeme mať všetkých dôchodcov a prídeme o robotnícke profesie. Pretože nevychováme mladú generáciu. Ja predovšetkým možno budem trošku pokračovať témou zákona o štátnom fonde rozvoja bývania, témou zákona o dotáciách z dielne Ministerstva dopravy a výstavby. Aktuálny vývoj tejto legislatívy, alebo respektíve tohto pripomienkovania je naozaj naznačujúci dosť veľkému progresu v budúcnosti. To znamená už pre možno aktuálne podávané, alebo respektíve budúco podávané žiadosti pre rok 2018. V tejto problematike, nakoľko je to naozaj veľmi dôležitá problematika, oceňujeme veľmi ústretový prístup a aktívny prístup či už Ministerstva dopravy a výstavby alebo štátneho fondu s nami ako zväzom stavebných podnikateľov.